Já jenom kašťo, co tu máme. Kulášik, mňam mňam, k tomu si dám vánočku, dobrou. Aha, pomarán do vnuka. Ale lyžita by to mala někde být? Na, mám ťa kotu hajena. Na konečne jedeš hrať, však som nic nejedol 2 dny, to už horšie jak pes som na tom. Ale som ja šikula. Tak si to otvoríme touto vidličkou. Čo? Čo to? Jaj, a vidlička vymenená na zavrtačku je v háji. Ach jaj. Snad to otvorím skladívkom z obchodu potreby pre Miley Cyrus. Dočkaj, toto čo je za stroje? Toto je vončo, no ukáž sa Miley. Je to možné toto? Všetko som zagrcal. Určite ten guláš po záruke. Také riedke to je jak... No nebudem radšej hovoriť. Čo teraz? A však dávno som neumýval steny, idem teraz. Jaj, ma kríže bolia, jaj. Mal som sa ja oženiť, no to fraša. Tak zo mňa by bol henten ten, DiCaprio, či jak sa ten maliar volal. Moje svaly staré, trochu vás natiahnem. Jeden! To! Ach, no to by bolo. Je na to sa vytapetovať byt? Tento obraz vidím prvýkrát. To čo je? Záclonky moje? Spiknutie záclon! Aj úzke sa tie dvere. Gladiátor ešte? Horšie! Jaj! Skoro som prebral tú stenu. Knižni tu moju ešte dať na bok! Na čo som spýtny? Však som na vodnej diete! Na tento obuvník a to je všetko. Tak, to máme, gladiátor máme. No ale kde je ten Nimbus 2000? A tu si. Budem ešte kýbel potrebovať. Štetku, tieto tapety. Od pra babky. Na ostatné haluze. Ej, ale som ja šikuľa. No, na meter nemáme vrá, tak musím takto Nimbuson merať. To máme 4 eurá metre, 10, 12, 6, či on 16, takže 16 eurá metrov, či on je metrov. Ja hen ten chuma, ešte mi nevrátil pravidko, tak musím opäť Nimbusom. Tak, krásne, však aby nie, som raz vyhral posledné miesto v strihaní papiera. Tak, ej, to budú steny, to bude hen ten šumec. Snad to zasne s týmto lepidlom. Vrať začne za 3 sekundy a 12 stotín. Jaj moje kríže, jakú masáž by som si mal dopriať. No, dáme prvú šlečnú, nebezpečnú. Na to, čo je toto? Zase ma osrali v tom second hande. Našak na stene to má lepiť, nie na moje ruke. Do čerta. Skúsim tento spôsob. Jaradida, dadada, dadada. Stojí, stojí, dadada, dadada. No, ukáž? No, parádička. Ej, ale som ja šikula na druhu. Čo to? Tapeta, ty žratkyňa. No ty vogo, splnil sa mi sen? Vždy som chcel byť chudý ako hen tie modelky v tom Viktorinom tajomstve, či čo to teraz chodieva. Zaklepem hen tomu, nech ma prie odmotať. Na to počuje. Ak ma zase na sebe tie šluchadla, tak mu to vyhodím z okna. No tak som zase tu. Na čo si ty zase robil? Gulašik som si išiel jesť a pozri. Ty si kúpil to lepidlo zo second handu. Joj, ale to je šit lepidlo. Austrálske vajce to vyrieši. No pozrime sa teraz. Pevné ako toto lepidlo. No však ale krcať budeš, už sa zastav. Vidím vrabce! Oh. Vidím, že tie austrálske vajce chutia. Ale lepidlo musí byť veľmi lepivé. Teraz to môžeme nazývať lepidlo. No teraz už áno. Odmeráme. Jaj, zlomilo sa to. Nevadí, sekačik mi pomôže. Prečo som menil podlahu? To musíš takto rovne vezať, nie krivo jak ty. Však ja som bol posledný v súťaži, čo hubuješ aj ty zás? No však aj to je nejaké miesto. Počkaj, počkaj. Jaj, chruňo, zle som to meral. Tak to je to správne. Na. No, ukáž. Takto to ešte zrovnám, tak. No ja som šikula na treťu, ale.
Takto rovno treba tapetovať. Však toto je ako? Ale kľud. Do fraša! Roztrhlo sa to nejako? Treba to mať v nohách, aby si mohol takto tapetovať. Ja sa na to môžem vykrsašať, zase dotrhané tapety. Pra babka mi ma zabila. Potem rýchlo. Čo dáš? No, teraz to neodlepí ani susedka Žaneta. Ale čo ju tu spomínáš? Tam nech sa vyvaluje na tej pláži v tých halpách. Ne, poď mi to odlepiť. Ale ukáž mi to. No fraša! Teraz to mám na ruke ja! To čo do tých australských vajec dávajú? Polož to na zem. No, trhaj! A čo som ja pes? Však poviem, odlep si to, nie? Ja moje oči! Lepidlo mám v očách, rýchlo mi daj ten hrnec dole! Aha, som pes. Tebe preskočilo? Hlupák, za pár sekúnd sa mi roztopia očné bulvy a ty sa tu hráš na psa. Ale nanúk sa ti tak roztopí. No čekuj na to, dobre, nie? No, asi pôjdem krsať. No asi aj ja. Ja mám nápad, všetko to prelepíme na novo. Zase? Tak sa pôjdeme do toho, no. No to je všetko! Fú, ale som sa zapotil. Na ty debil okno si nevidel, čo no, teraz? Tak nejako som to prehľadal. Zabijem ťa nožom! Ale nie, idem to vyrezať nejako. Tak. Oj, pozor na to okno. Tak dávam, nie! 300 eur v ryti! Som ti vravel, veď. Ser na okno, na smetisku nájdem druhé. Čo robíš? No hádaj. Aha, bere. Som aj zabudol na ne. No však u teba prirodzené, poď pomôcť so sťahovaním. To je ťažké. Tak sa mi prac z testy, kšakša. No tak pomôžem. Aj radiátor si odgriloval. To je gladiátor. Chytaj taniere, tu sa ideš rac. Jaj, hlavný som ja strašne zás. Ty plačeš? Nie, len mám niečo v oku. Krásne sme to spravili. Ja som na seba hrdý. A na mňa nie si? Možno píšny, na seba som hrdý. Nič nehovor. Pozývam ťa na cibuľový chleba.